Ahoj, ahoj, mé jméno je Petr Lukáč a vítám vás u dalšího dílu podcastu CryptoSpace. Dneska se od investování vrátíme zase k panu Bitcoinu a hlavně k jeho základům, tedy že se má jednat o digitální cash, který si mezi sebou můžeme předávat bez jakýchkoliv třetích stran. Bitcoin a jeho vnímání se od těchto základů ale trochu vzdálili. No a možná ne až tak trochu. A vrátit se k nim chce česká aplikace Vexl, za kterou stojí náš dnešní host Lea Petrášová, a pak zakladatelé Satoshi Labs se Stykem. Vexl je podle Leji takovým dárkem komunitě. Lidé si pomocí něj mohou prodávat bitcoiny a cokoliv dalšího peer-to-peer. Prý je to něco jako takový krypto Tinder. No a teď ještě taková odbočka. Začíná nám teď totiž sezóna konferencí a v Česku budou ty víkendy hodně zaplácaný. S Leou samozřejmě šilujeme červnovou BTC Prague, kde bude kromě Saylora třeba autor knihy Bitcoinový standard Saifeddin Ammous nebo cypherpunker Adam Back. No ale aby to bylo fair, tak je tu samozřejmě i řada dalších akcí. Takže už 13.5. proběhne v Liberci CryptoByte, na 94,5% se na něj vydám. Bohužel ale už kvůli špitálu letos nedám Pizza Day v paralelní Polis, ten proběhne 20. a 21. května a tuhle akci rozhodně doporučuju, loni to byla nejlepší konference roku. No a v červnu odpálí Prague Blockchain Week konference UTXO. Je to výborná akce i pro začátečníky, měl bych tam, pokud noha dá, mít 2 Campfire rozhovory a plánuju tam zkusit zorganizovat i nějaký menší CryptoSpace pivo. No a pak v rámci Blockchain Weeku samozřejmě řada akcí v rámci celého týdne a vše zakončí DeFi Prague Summit a ETH Prague s Vitalikem. Každopádně na UTXO, BTC Prague a Pizza Day byste měli dostat po zadání kódu CryptoSpace slevu 10 až 15%. S lidmi z ETH Prague, které je nejdražší, se ještě zkusím domluvit a jen pro šťouraly, nebojte, nic z toho nemám. Tak to je snad fakt už úplně všechno, takže jako vždy pište mi na cryptospace.cz/proton.me, odebírejte newsletter na cryptospace.substatsk.com, lajkujte, sdílejte a tak dále a tak dále. Mé jméno je Petr Lukáč a tohle je CryptoSpace. Dlouhodobým partnerem podcastu je nová česká společnost Firefish, která umožňuje půjčky jištěné bitcoinem. Platforma řeší půjčky nekustodiálně, vše je řešeno pomocí chytrého kontraktu přímo nad bitcoinem. Firefish je nyní spuštěn v režimu Early Access, takže si platformu můžete už dnes vyzkoušet. Stačí se zaregistrovat na firefish.io a u nezávazné poptávky uvést do poznámky CryptoSpace. Pokud tak věříte bitcoinu, nechcete ho prodávat a zároveň by se vám hodila hotovost, můžete přes Firefish bezpečně svůj bitcoin uzamknout a půjčit si proti němu, ať už na dovolenou, auto nebo další bitcoiny. A pokud máte volnou hotovost, můžete ji investovat za atraktivní úroky s minimálním rizikem. Takže se podívejte na firefish.io, platformu si vyzkoušejte nebo je sledujte na Twitteru, kde je najdete jako _firefish_io. Ahoj Leo, já tě u nás vítám. Ahoj Petr, ďakujem za pozvanie. My jsme se domlouvali už strašně dlouho zpátky na Chaincampu, až teď nám to konečně vyšlo. A už na tom Chaincampu bylo strašně zajímavé, že vlastně jedna z akcí, na kterou se prakticky nedalo dostat, bylo, když ty si se Stykem ukazovala, jak v praxi funguje Vexl. Jaký o to je vlastně zájem? Zájem určite predčil všetky naše očakávania. My sme Vexl vydávali ako tzv. MVP, čo je skrátka od Minimal Viable Product. A vlastne urobili sme takú veľmi oklieštenú verziu toho, čo sme si mysleli, že by bol vhodný produkt na to, aby sme ho testovali na takom trhu, ako je Česko a Slovensko. A tak ako veľmi konzervatívne sme si mysleli, že tam budú ako nižšie stovky používateľov a vlastne aktuálny stav absolútne predčil všetky naše očakávania. K těm číslům se určitě dostaneme. Pojďme se možná podívat trošku na historii Vexlu. Koho to napadlo, jak se ta myšlenka vyvíjela? Jo, no keď príde nás nápad samotný, tak vlastne tento vietor vanie od Slasha. A tuto ale nutno povedať, že vlastne to, s čím Slash prišiel alebo s čím ma oslovil, tak v porovnaní s tým bicyklom, ktorý je dneska Vexl, bol trošku raketoplán. A vlastne tento úkol som si odpracovala ja. Ja som vysedela vlastne tie stretnutia s rôznymi zástupcami tých užívateľských skupín, o ktorých sme si mysleli, že by mohli mať o Vexl záujem. Takže to bola moja úloha. To trvalo možno 2 mesiace. No, myslím, že
skoro 2 mesiace, kým sme vlastne dostali nejakú predstavu o tom, ako by Vexl mohol vyzerať a tak, aby čo najširšej užívateľskej základni priniesol čo najvyššiu hodnotu. A to ale bola iba ako povedzme stále polovica úspechu, lebo síce sme už vedeli, čo chceme robiť, ale vlastne sme nemali moc predstavu o tom, ako. A tú kľúčovú úlohu zohral Stick, ktorý je vlastne autorom tej architektúry a toho technického riešenia, ktoré sme nakoniec zaimplementovali. Kdy jste na tom vlastně začali pracovat? Když řekněme, ten release byl září 22, jak dlouho to trvá takovou apku udělat? Reálne sme s developmentom, s tým vývojom tej aplikácie samotnej začali v lednu 2022, ale tam vlastne práca na takéto aplikácii to nie je iba ten vývoj. Riešili sme napríklad to, ako to má vyzerať, ako to má prehovárať k tej komunite. Riešili sme samozrejme nejaké právne aspekty toho Vexlu samotného a potom samozrejme nemarginálne technické výzvy. Jaké právní aspekty? Právne aspekty v zmysle, či vlastne akým spôsobom, do aké regulácie spadneme, či spadneme do nejakej regulácie, akým spôsobom vlastne pristúpiť k tomu technologickému riešeniu, napríklad čo môžeme ukladať na vlastných serveroch, čo nemôžeme, alebo by sme nemali a tak ďalej. Takže vlastne chceli sme to mať povedzme v úvozovkách pozichrované aj z tejto strany. Nebo aby za váma třeba nešlo to, že tam někdo provádí nějakou v úvozovkách nelegální směnu, tak abyste za to vlastně nebyli reliable vy, předpokládám. No, my sme od začiatku vedeli, že my nechceme vedieť, čo sa tam obchoduje a vlastne tým pádom inherentne my ako nemôžeme byť zodpovední za to, čo sa tam obchoduje. Jasně. Možná pojďme si teda popsat, co ten Vexl je. Co je ta core myšlenka Vexlu? No, vlastne my sme sa tak ako pozreli na ten súčasný trh, pozreli sme sa na to, ako funguje nákup a predaj Bitcoinu a kde sú tie pain pointy a vlastne došlo nám, že Bitcoin sa hrozne vzdialil od toho, čím bol zamýšľaný byť. Ako keď si pozrieš, fakt, a je to v prvej vete toho bitcoinového white paperu, má to byť proste elektronický cash, ktorý ide bez ktorý ide nakúpiť, predať a nejako s ním interagovať bez tretích strán. A z tohto pohľadu vlastne Bitcoin úplne odbehol niekam z tejto pôvodnej vízie. Takže vlastne tá naša ambícia bola vrátiť Bitcoinu tu ako jeho peer-to-peer náturu. To, čím mal byť. Bitcoin se prostě stal nějakým tradovanou komoditou, nebo ať to nazýváme, jak chceme. A vlastně ta interakce probíhala většinou pak přes nějaké centralizované uzly a nebylo to teda vůbec mezi samotnými lidmi. Áno. A potom samozrejme, my sme videli aj tú iniciatívu ohľadom rôznych ako riešení, ktoré boli treba decentralizované, alebo rešpektovali, alebo sa snažili rešpektovať súkromie, ale všetky tieto riešenia mali nejaký problém. Či už to bola nízka likvidita, alebo napríklad v prípade bitcoinových ATM to bolo to, že sú čím ďalej tým viacej regulované. Áno, takže my sme vlastne hľadali to riešenie a snažili sme sa priniesť ten produkt, ktorý by tieto problémy riešil. Co teda dneska Vexl je? Vexl je dneska sociálna sieť, v rámci ktorej môžeš vidieť nejakú nástenku, na ktorú postujú tvoje kontakty a kontakty ich kontaktov, ich nabídky na predaj a nákup Bitcoinu. Takže je to vlastně možnost pro mě jako uživatele koupit si Bitcoin přímo od nějakého jiného uživatele Vexlu. A čo je na tom krásne, tak to je to, že vlastne sa o tom nedozvie nikto ďalší okrem vás dvoch. Plus to má jednu veľkú výhodu a to je vlastne, ako vravím, je to sociálna sieť a ty sa pohybuješ v nejakých sociálnych bublinách tvojich kontaktov a kontaktových kontaktov. To znamená, že ty si vlastne inherentne motivovaný k tomu, aby si sa správal slušne, pretože môžeš byť ako v skutočnom svete ostrakizovaný, keby si bol nejaký ako hráč, ktorý chce spôsobiť ako nejaké zlo. A ukazuje sa, že je to oveľa lepší model reputácie, ako keď máš nejaké 4 hviezdičky z 5, alebo podobne, pretože, neviem, myslím, že každý z nás už bol v nejakej vietnamskej reštaurácii, ktorá mala 4000 hodnotení a hodnotenie proste 4,4 a vlastne to bola ako hrozná tragédia. A vlastne ten problém syntetickej reputácie
reputácia je taký, že vlastne ona je hodne nevypovedná. A to že trebárs, aj keď tá reputácia bola ako povedzme validná v 120 prípadoch, tak ten 120 nemáš nejako garantované, že 121 bude povedzme bezproblémový. Jak je to tam s tou anonymitou? Ty už si řekla, že víceméně ani Vexl, ani žádná další, třetí, čtvrtá strana se nemůže dozvědět, jako, jak to tam proběhne. Nicméně moje kontakty a kontakty mojich kontaktů ví, kdo já jsem. Nebo ne? Nevedia. To je vlastne veľmi pekné. Ty aj keď máš niekoľko nabídek na tom Vexli, tak ja vlastne neviem, že tieto 3 patria k tebe. Všetky vidím ako nabídky nejakého separátneho užívateľa, ktorý má náhodne generované meno. A ty, keď chceš prezradiť svoju identitu, tak to môžeš urobiť v šifrovanom čete, end-to-end šifrovanom čete. A vlastne toto rozhodnutie môžeš urobiť na základe toho, že vidíš, kto sú vaši spoloční priatelia a koľko ich je. A plus toto odhalenie tejto identity sa vždy deje symetricky. To znamená, že ja keď odhalím v tom šifrovanom čete identitu tebe, tak úplne rovnako sa odhalí tá identita mne v ten istý moment. Jsou tam ještě nějaké věci, které podle tebe na té anonymitě jdou zlepšovat? Najčastejšia kritika z pohľadu anonymity alebo súkromia je, že užívateľia musia importovať svoj kontakt list. Vlastne na to máme niekoľko argumentov. Ten prvý je, nemusíš importovať celý kontakt list. Druhý argument je, my tie kontakty hashujeme. A áno, samozrejme, toto nie je nejaká silná kryptografia. Uvedomujeme si, že to má svoje tzv. Downsidy, ako svoje stinné stránky. Ale čo je dôležité, my aj keby sme z nejakého dôvodu, ja neviem akého, alebo niekto iný, nejak násilne, neviem ako preložiť brute force, nejako násilne rozhešovali tieto kontakty. My vlastne nedostaneme nič iné, iba ako zoznam telefónnych čísel a nič ďalšie. My nikdy nevieme povedať, či niektoré číslo participovalo v nejakom čete, či nejaké číslo niekedy pridalo nejakú nabídku, či sa prihlásilo do Vexlu, alebo malo Vexl. Toto sú pre nás neznáme informácie a to je dôležité. Ja osobne vlastne som v konečnom dôsledku zástanca toho kontaktlistu, pretože, ako vravím, Vexl je sociálna sieť a ako budovať sociálnu sieť úplne od nuly je ako skoro nemožné. Myslím, že by sme tam boli naozaj štyria a možno ty ako nadšenec predtým, než sa ma pozveš do podcastu. Jasne. Ale vlastne samozrejme, tou našou ambíciou je toto hashovanie vlastne časom vylepšiť na nejakú lepšiu technológiu, ktorá je povedzme komplikovanejšia na to odkrytie tých kontaktov. A rovnako samozrejme, keď na to príde a Vexl bude dostatočne rozšírený, tak radi by sme mali ako na tú tvorbu tej sociálnej siete nejaký ako nástroj, ktorý by mal u tých užívateľských účtov nejakú vyššiu entropiu, ako je telefónne číslo. Ale myslím, že v aktuálnej situácii vlastne to bolo dobré riešenie a som s ním vlastne úplne spokojná. To je druhý podcast v krátké době, kde máme slovo entropie. Ještě Mário s tím. Takže ono to vlastně, řekněme, že to využívání těch kontaktů a těch čísel je vlastně takový ústupek k tomu rozšíření, k té funkcionalitě, protože prostě jinak budovat vlastně něco od nuly by znamenalo, že ty nabídky, poptávky by se hledaly strašně špatně. Presne tak. Vlastne v praxi tie telefónne čísla neslúžia k ničomu inému vo Vexli iba na to, aby sme pre teba vytvorili ako užívateľa nejakú sociálnu sieť, v rámci ktorej ty potom ty nábytky jednotlivé uvidíš alebo neuvidíš. Co dalšího Vexl vlastně teď čeká, co do vývoje? V jaké ste fázi? No, my vlastne sme zobrali tú starú aplikáciu, ktorú sme launchli na Chaincampe a vlastne niekoľko mesiacov po tom samotnom spustení sme nerobili nič iné, iba sme zbierali feedback a zbierali spätnú väzbu od užívateľov, čo vylepšiť, ako vylepšiť a tak ďalej. A vlastne toto všetko sme zapracovali, alebo tie najkľúčovejšie veci sme zapracovali a už teraz v tomto momente pracujeme na tom, aby sme vydali novú verziu aplikácie, kde už všetká táto spätná väzba bude zahrnutá. Bude tam ale nějaká masivní změna pro ty uživatele, kteří už Vexl znají?
Masívna zmena nie. Myslím, že tí užívateľia, ktorí používajú Vexl dnes, sa môžu tešiť hlavne na vylepšenia tzv. Performance, toho, ako tá aplikácia beží, že bude rýchlejšia, vylepšenie užívateľského zážitku. To znamená, že sem tam to niekde teraz zadrhne, sem tam proste to spadne, sem tam ťa z tej apky vykopne. Podobné záležitosti. My se tady bavíme vlastně o tom, kam to budete posouvat a zapomněli jsme jednu naprosto stěžejní věc. Jak probíhá samotný obchod? A to je na tomto krásne, že ja neviem, ani to nechcem vedieť. Jak môže probíhat? Takže v praxi to vyzerá tak, že vy sa vlastne vo Vexli prepojíte na základe nejakej nabídky s tvojou protistranou a my vám... Znamená to tak, že já nabídnu, chci prodat jeden bitcoin až za cenu $30,000. Áno. Áno. A ja si poviem, to je super deal. Tak ja ťa oslovím, ty nevieš, kto ja som, ja neviem, kto si ty, ale viem, že máme spoločného priateľa Juraja Bednára a vravím si, no dobre, tak keď má tento typek v kontakt liste Juraja, tak asi spolu nejako interagovali, asi spolu nejako vychádzajú. Dám tomu šancu. Otvorím si s tebou ten chat a budem vidieť, že nie si úplný lolo, a nechceš sa so mnou stretnúť niekde v Kunratickom lese o 3:00 ráno a poviem si, OK, v tomto momente vlastne stále neviem, kto si a keď váham, môžem požiadať o to, aby si v rámci toho chatu odhalil svoju identitu, aby si mi povedal, kto si. A ja potom, keď by som treba sa stále pochybovala, môžem zavolať Jurajovi a opýtať sa ho. Hele, mám tu takého typka, čo mi chce predať Bitcoin. Čo sa nemyslíš? A Juraj mi povie, tak ten je v pohode, ten je cool, choď do toho. A vlastne v tomto momente my si dohodneme ten obchod. A je to čisto na nás ako. Samozrejme, ako ten obchod samotný prebieha, tak je celá škála. Ja môžem zistiť, že si môj spolužiak zo strednej a vtedy trebárs by som, ako nevadilo by mi urobiť ten obchod trebárs online. Ale vravím si, no dobre, tak síce ako Juraj povedal, že je v pohode, ale je to predsa len za väčšiu čiastku. Tak jo, tak ja sa s ním radšej stretnem, urobím najskôr obchod za nejakú menšiu čiastku, uvidím, ako si sadneme, možno to nebude fungovať a zablokujem ťa a už ťa nebudem vidieť vo Vexli. Možno práve si sadneme na prvú dobrú okamžite, takže ti poviem, tu máš 30, daj mi jeden. Jasne. Ale je to vždy na nás. My vlastne doporučujeme primárne tie obchody, aby prebiehali osobne face to face. Je to, ja by som samozrejme s tým, ale že treba dbať na nejakú osobnú bezpečnosť. Asi zo všetkého najviac by som to prirovnala k Tinderu, ako keď ideš s niekým na rande cez Tinder. Taký bitcoinový tradovací Tinder. Takže Vexl jako samotný nenabízí žádné možnosti platby? Nebo... Nie. My vlastne sa nedotýkame ani fiatu, nedotýkame sa ani bitcoinu. Je to vždy v réžii tých dvoch používateľov, ktorí sa stretnú a obchodujú. A je tam, můžu já si tam třeba zadat, jako co preferuji, jestli preferuju platbu, bankovní převod, Revolut nebo něco podobného, ale je to vlastně na mě čistě. Presne tak. A my sa to ani nedozvieme, ani to nevieme ovplyvniť. Když už jsme u toho, z čeho vlastně ta apka žije? To je čistě jako fanouškovský projekt. Je to dar komunitě od Satoshi Labs. Protože to asi nebude úplně levný vyvinout. Vy jste vlastně, já jsem původně myslel, že to Satoshi Labs vyvíjeli sami, ale vy jste to nakonec outsourcovali, že jo, vývoj té aplikace. Na tú prvú verziu toho takzvaného MVP sme to outsourcovali, ale dneska už máme interný development. Jedna z častých otázek, když se vlastně už loni v létě, nebo kde to bylo, objevily informace, že ten Vexl bude, no možná ještě předtím, tak nebitcoinové komunity říkali, proč je to Bitcoin only. Čo znamená, že to je Bitcoin only? Akože že v UI máme možnosť a všetko prispôsobené Bitcoinu? Takto, ja sama vidím na svojom marketplace v rámci tej svojej sociálnej siete, že ľudia tam predávajú čokoľvek. Od strihania vlasov až po lučnú medovinu. Na Vexlu? Áno. Opravdu? OK. Predávajú to za Bitcoin. Keď tam niekto chce nabízať alebo predávať nejaké pivocoiny, tak asi môže. Ja to neviem ovplyvniť. Ja na to nemám žiaden dosah. Ja sa to ani vlastne dosť možné nedozviem, že nejaká takáto aktivita tam prebieha. Takže vlastne my nikomu nebránime tam predávať, čo len chce, ako chce, keď si na to nájde ako tú protistranu. A každopádne... Tá misia toho Vexlu je, aby sme mali peer-to-peer Bitcoin tak, ako bolo zamýšľané. Áno, jasne. Nie, aby som mala peer-to-peer pivocoin a
vlastne, ako vravím, keď si to niekto chce predávať a nájde si na to tú protistranu, ja proti tomu nič nemám. Ako go wild. Ale vlastne mňa nejaký pivocoin vôbec nezaujíma. Je ta apka open source? Je. Takže kdokoliv si to vlastně může vzít a může si tam prodávat Shiba Inu. Nebo to je ďalšia vec. Keď si to niekto chce provozovať a chce z toho urobiť proste presne Shibexl, tak kľudne môže. Shibexl, to by bylo krásný. Možná už nastal čas, teda, aby jsme si řekli přesnější ty čísla. Kolik lidí to teda používá dneska? Takto, my máme nejakú hrubú predstavu, ale tie čísla, čo budem hovoriť, tak sú trošku ezoterické. Ako my všetko vlastne to, čo vidíme v nejakých našich databázach, tak sú zašifrované údaje. Takže ako, keď si spočítam riadky, koľko mám ako registrovaných užívateľov, tak ja neviem síce, kto tí ľudia sú, ale vidím vlastne nejaký ako absolútny počet. No a co to je za číslo teda? A to číslo je momentálne okolo 4500 používateľov v Čechách a na Slovensku. Pritom k tomu máme asi približne okolo 500 nabídek a keď ešte meriame sociálnu sieť a vlastne máme okolo 2 miliónov kontaktov, alebo nie takto, máme okolo 2 miliónov možných spojení medzi kontaktami. To znamená, dneska sa už veľmi ako málo kedy stane, že ty sa prihlásiš a nevidíš na tom marketplace žiadnu nabídku. Ale ako vravím, sú to také, my to voláme, že guesstimaty. Jasně. A vlastně vy, jelikož s tím nepřicházíte s těmi díly jako nějak do styku, tak vlastně není možný vůbec říct, že se přesto zobchodovalo tolik a tolik bitcoinů za takovou dobu. To jde přímo proti té myšlence. Presne tak, ja to ani nechcem vedieť. Sem tam sa nájde nejaký exot, čo príde za mnou a povie mi, ja som vymenil minulý mesiac a ja sa vtedy chytám za hlavu a vravím si, hlavne mi to, nikde to nepíš, nikomu to nehovor. Prudili někdy nějaký úřady kvůli té aplikaci? Máš na mysli nějaké konkrétne úrady? Jakýkoliv, nevím, finančáky? Tak to znova odzumujme a pozrieme sa na to, čo je Vexl. Vexl je sociálna sieť lomené nástenka. Jasne. To znamená, nejaký ako finančný úrad naozaj nezaujíma, čo sa, ako nespadáme do žiadnej regulácie, ktorá by bola relevantná pre nás. A ministerstvo násteniek alebo sociálnych sietí sa ešte neozvalo teda. Tak víš co, tam vždycky nějaký kreativní výklad nějakého zákona je možný, že jo? Samozrejme, my skôr pre nás sú relevantné regulácie ohľadom nejakej zodpovednosti za obsah alebo podobne. Ale vlastne keď príde na nákup alebo predaj krypta alebo bitcoinu, tak tam právě my s tím neobchodujeme. A hlavně ono prodat nebo koupit bitcoin, to není nic nelegálního a to, jestli to ty dva potom zdaní, to je vlastně na nich, že jo? Presne tak. Je to problém tých jednotlivých protistran v tom konkrétnom obchodě. Já se vrátím taky ještě o krok zpátky k tomu, když jsi říkala, že to je 4,5 tisíce registrovaných uživatelů v Česku a na Slovensku. Plánujete s tím jít do zahraničí, nebo šli jste už tím do zahraničí? Nešli. Plánujeme. A kto chce vědět viacej, musí přijít na BTC Prague. Já jsem tady teď tady jsme promovali East Prague a pak to bylo Pizza Day, tak konečně zase po měsíci máme někoho, kdo promuje BTC Prague. A ty tam ještě budeš mít nějaký stánek, si říkala, než jsme nahrávali, protože my máme stejný potisk na bundě, jsme zjistili před podcastem. Ne, takže na BTC Prague bude převexlováno. Môžete nás tam vidieť pri niekoľkých príležitostiach a takisto budeme mať stánek na BTC Prague. Plus organizujeme s Jurajom Bednárom cypherpunkový meetup, ktorý má vlastne v headline napísané Bitcoin ako cypherpunková technológia v hoteli Duo 8.6. Takže to je side event, oficiální side event k BTC Prague. Věcí tam bude určitě hodně. Já teda přiznám se, že jako Sailor skvělý, ale na toho bych se vlastně z těch lidí, co tam budou, těšil asi nejmíň. A na koho by sa tešil najviac? Na váš stánek samozřejmě. Dobrá odpověď. Pojďme trošku odzumovat ještě vlastně k tomu, proč je podle tebe vlastně anonymní nákup Bitcoinu potřeba. Ja by som bola rada, keby nebol potreba. Ja by som bola rada, keby sme mali tú istotu, čo bude, ako bude vlastne s Bitcoinom, s fiatom, s našimi údajmi a údajmi o tom, že sme nejaký Bitcoin nakúpili alebo predali. Keby sme mali túto istotu a vlastne mohli by sme sa spoľahnúť na to, že to bude pre nás
priaznivé. To by bolo super, ale myslím si, že to je trošku nereálne očakávanie. Z môjho pohľadu Vexl je potreba pre prípady čo keď. Čo keby. Jasne. Takže keby ho nebolo potreba, tak vlastne ja budem spokojná. Ale tá moja misia je pre prípad, kedy potreba bude, aby tu táto možnosť bola. Ty si asi nejsi velký přítel těch centralizovaných burz, protože to je dneska, a víceméně oni jsou braní jako takový trošku nutný zlo. Nikdo vlastně asi v rámci komunity, kromě traderů, nezbožňoval FTX nebo Binance, ale bere se to jako taková jako vlastně onboardingová nějaká potřeba. Já jsem taky, přiznám se, jako, že jsem když, někdy loni potřeboval něco zase provést a velice nerad, ale prošel jsem kompletním tím KYC procesem na Binance a úplně mi to trhalo žíly. Hele, no, z môjho pohľadu, ja som to už možno niekde vravela, historicky tie burzy naozaj zohrali absolútne dôležitú úlohu pri tej adopcii. Je dneska veľmi veľa, možno väčšina z tých early adopters, z tých ako ľudí, ktorí v tom boli naozaj veľmi skoro, tak mohli v tom byť tak skoro díky týmto burzám. Ale Pane Bože, pozrieme sa na to, čo to je dnes. To je ako horšia inštitúcia ako banka. Vždy sa vraví proste o jednoduchosti onboardingu. Sám to hovoríš. Je to proste peklíčko. Ja neviem, komu toto príde užívateľsky privetivé, aby som sa niekde fotila, mrkala do kamery a hľadala nejaký účet za elektriku. To proste užívateľsky privetivé nie je. Takisto pre mňa nie je užívateľsky privetivé, že sa tam prihlásim a teraz na vyskočia tie grafy. Ako, nie je to užívateľsky privetivé. Plus proste taký ako... Ja nad tým premýšľam ako možno hrozne jednoducho, ale pozrieme sa na to prakticky. Jo? Tak ja teraz prejdem tým KYC, nakúpim ten Bitcoin na tej burze, urobím si teda ten KYC záznam o tom, že ten Bitcoin mám. Čo je ďalej? No tak mám ten záznam a teraz môžem začať kontemplovať nad tým, či ma náhodou niekto nezdaní, či mi to niekto nezhabe, či niekto neukradne moje údaje, či mi niekto neukradne ten Bitcoin z tej burzy, či vlastne si na mňa niekto nezobere pôžičku. A tak ďalej. A vlastne podľa mňa si týmto celým procesom do toho nákupu Bitcoinu zavedieš takú komplexitu a úplne zbytočne. Že vlastne ja nerozumiem, prečo stále hovoríme o tom, že toto je jednoduché a užívateľsky príjmetivé a vlastne je to dobré riešenie. Z môjho pohľadu proste ako môžeš urobiť to, že a nemusíš to robiť cez Vexl, urob to inde, ale nájdeš si tú protistranu, ktorej dáš ten cash a ona ti dá ten Bitcoin, ktorý si strčíš do toho trezoru a tam ho budeš sisliť, alebo si s ním robiť, čo chceš, kedy chceš, ako chceš, koľko chceš. Nikto sa o tom nedozvie. A celá táto komplexita v tých všetkých možných, tej plejády všetkých možných situácií, ktoré môžu nastať v budúcnosti, o ktorých sa nám podľa mňa teraz ani len nesníva, tak zrazu opadá. A podľa mňa toto je jednoduchosť. Je, ale myslím si, že pro spoustu lidí je vlastně něco jako Vexl může být trošku odrazující, že se toho bojí, takový ten úplný začátečník vlastně. A podle mě budou taky lidi, kteří prostě se trošku láskou k tomu Bitcoinu nebo to, že ho chtějí prozkoumat, tak vlastně trošku vystupují nebo se odlišují od toho svého blízkého okolí. A když máš v kontaktu, když jsme ho zmiňovali Juraje Bednára, tak zapneš Vexl a najednou tam prostě těch lidí, kteří budou něco nabízet, bude spousta. Že? Ale pokud budu mladý člověk, já nechci nikoho urazit, ale třeba co je na kraji, Varnsdorf, mladý člověk z Varnsdorfu, kde prostě tomu Bitcoinu třeba moji kamarádi neholdují, tak ten Vexl může být přece jenom složitý. A to, že mám někoho někde potkat a ten mi má na nějakou peněženku, o které já ještě ani moc nevím, jak funguje, něco poslat, asi není to úplně Vexl jako nástroj pro rozšíření adopce. Podľa mňa ultimátne je, v konečnom dôsledku je. Ako dneska ešte tie burzy, povedzme, jakž takž fungujú, stále sú alternatívy, ale keby som mohla, tak si vsadím, že nebudú. Že vlastne či už ATMK, alebo tie burzy budú čím ďalej tým viacej regulované a mať tú možnosť nakúpiť tam ten Bitcoin, s ktorým potom naozaj môžeš využívať
tú technológiu na to, na čo bola určená, to znamená nástroj finančnej suverenity, tak oni vlastne, ja si myslím, že čím ďalej, tým to bude horšie s tým vôbec si na ten Bitcoin siahnuť. Takisto, ako jasné, my sme v západnej Európe, stále je to povedzme nejakým spôsobom predvídateľné aspoň do nejakej miery, alebo dúfam, že to je stále aspoň nejako predvídateľné. Ale čo 1,5 miliardy ľudí, ktorí účet bankový nemajú a na tú burzu si nikdy nešáhnú. Takže možno dneska to nie je taký nástroj pre adopciu, ako by som si prijala, ale ja dúfam, že zohrá v budúcnosti dôležitú úlohu práve byť ďaleko pred týmito všetkými riešeniami, na ktoré má priamy dosah štát, banky a ďalšie strany. Nic proti Binance, ale ta se stala tak strašně dominantní. Ona už je too big to fail vlastně. Vezměme si, co s tím systémem udělal FTX a vlastně pád Binance třeba někdo. Já si ani nechci představovat, co by to pro ten trh znamenalo. No, obecně. Ja si to taky nechci predstavovať. Každopádne tuto môžem vidieť, aj keď príde na Vexl samotný, tak tu vidím koreláciu. S každou ďalšou diletantskou reguláciou, s každým ďalšou vykradnutou burzou, alebo s ďalším pádom burzy a tak ďalej, tak my vlastne máme viacej užívateľov na Vexli. Takže ja dúfam, že toto bude ten trend, ktorý bude pokračovať, lebo ja všetky tieto inštitúcie, ktoré som práve vymenovala, beriem ako svoje hlavné PR agentúry. Teď se tam ještě tam přidává Evropský parlament s novou regulí AML, Anti-Money Laundering, kdy až to projde tím kolečkem a pokud to bude takhle vypadat, tak vlastně budou muset burzy, směnárny a podobně zjišťovat vlastníka i nehostovaných peněženek u transakcí nad 1000 eur. Takže nejenom, že já tam budu muset někde zaregistrovaný, ale oni budou muset znát identitu i té peněženky, kam to posílám vlastně. A to bude takový další moloch, taková další kapička, která vlastně omezí nějaký i přeposílání krypta. Dneska už vlastně ty jsi zmiňovala ty bitcoinomaty, tam je to dneska taky do 1000 eur, že jo? A už jim teda taky šlapou v různých státech po krku, co to jde. Pozri sa na Nemecko, kde máš na 80 miliónov užívateľov, myslím 50 bankomatov, jo? Lebo potrebuješ na provozovanie veľkú bankovú licenciu. Aha. Takže, ale jo, ako vravíš, toto je častá téma práve s tými unhosted wallets, alebo ako to nazývajú. A za mňa zase, chceš mať to krypto na tej burze a kontemplovať nad tým, či ti to dovolia a za akých podmienok vyťahnuť na svoju peňaženku, vrajme, tak proste si to kúp od toho frantu, strči to do toho trezoru a drž, alebo plať, alebo čo chceš, ale vlastne ako... Jasný. Leo, díky moc, ať se daří a čekáme na ten lunch v tom zahraničí. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Tak to byla Lea Petrášová, CEO aplikace Vexl. Mám teď do zásoby nabráno hned několik výživných dílů od NFT Art až po tradovací umělou inteligenci, tak ještě uvidím, co vám příště pustím. Každopádně, pokud chcete podcast podpořit a hlavně získat přístup k exkluzivním epizodám, můžete tak učinit na herohero.co/cryptospace a jako vždy lajkujte, sdílejte, odebírejte. To je za mě na závěr vše. Mé jméno je Petr Lukáč a tohle byl Cryptospace. Naschledanou.